Vítám vás u našeho dalšího podcastu. Mé jméno je Tomáš Nedoma a dnešním hostem je pan doktor Vladimír Neuschl, který je zkušený radiolog s téměř 30letou praxí. Je to zároveň spoluzakladatel první sonografické ambulance zaměřené na zobrazovací metody pohybového aparátu v Bratislavě. A dále je to taky odborný garant Institutu zobrazovací diagnostiky v Trnavě, dále také držitelem Evropské specializační zkoušky z radiologie a je aktivním člen výboru Slovenské radiologické společnosti. Pane doktore, dobrý den. Dobrý deň, Tomáši, ďakujem pekne, ale sme si potýkali, kľudne si týkame ďalej. A veľmi pekne ďakujem za pozvanie a myslím si, že táto téma ma veľmi baví a kontakt s fyzioterapeutmi je pre mňa veľmi prínosný a myslím si, že môžem prezradiť, že toto spáchal náš spoločný známy Standa Machač, ktorým som párkrát robil kurzy a ktoré je pre mňa aj vzorom, lebo jeho zobrazovanie, jeho diagnostika je veľmi presná a hlavne v tej dynamike. Takže momentálne pracujem v 3 centrách, robíme ambulanciu pre sonografiu pre športovcov v Bratislave a chodím do extra mimo Bratislavu do MR centier v Trnave a Dunajskej Strede. Takže našou výhodou veľkou je, že vieme korelovať a posúvame z týchto pacientov a spoločne máme kontakt telefonicky a osobný s fyzioterapeutmi, s športovými lekármi a snažíme sa prísť k rýchlemu a správnej diagnóze. Já jsem hrozně rád, že si přijal pozvání a děkuju i Standovi, který ho teda zdravíme, že nám pomohl tohleto domluvit. Standa o tobě tvrdí, že jsi nejlepší radiolog na Slovensku, a tak jsem hrozně rád, že zvážil takovou dalekou cestu až semka do Prahy do podcastového studia. Opravdu moc děkuju, vím, že dneska vyšetřit tolik času na to, aby se člověk někam dostal, je vzácnost, takže ještě jednou moc děkuju. Ešte raz pozdravujem Standu. Nikto nie je najlepší, nikto nie je prvý, všetci budú poslední, ale myslím si, že ma to baví a kopeckrát ľudí pohybový systém, čo sa týka radiológie, až tak nebaví. Je to taká macocha, čo sa týka zdravotných poisťovní, je to najmenej platený výkon a nie je tak preferovaný a by som povedal, že nie je to ani ľahký odbor. Športová radiológia alebo MSK radiológia je pomerne komplikovaný odbor a keď už prirovnám povedzme MR hlavy, MR kolena, na tom kolene vždy máme nejaký nález, vždy je tam patológia. MR hlavy býva častokrát negatívne, tie indikácie sú pre bolesti hlavy, koleno už je jasné, ideme po meniskoch a tak ďalej, takže tento odbor nie je ľahký a nie každý to chce robiť, ale hovorím, nás a náš tím to baví a radi pomáhame zrýchliť diagnostiku, hlavne u športovcov. Já si myslím, že k tomuhle tématu se velmi rychle dostaneme. Ještě než překročíme přímo k nějakým příkladům z praxe, mě by hrozně zajímalo, ta tvá zkušenost v praxi je téměř 30letá, tak co se nejvíc změnilo za tu dobu od té školy až po sem, kam ses teďka dostal? Áno, tak ja som mal skúsenosť najprv s plúcnym ústavom, kde som magnetickú rezonanciu nerobil. Tam som naučil sonografiu a CTčko a postupne som prešiel na centra magnetickej rezonancie, kde som sa stretával s veľa športovcami. Jedno z prvých bolo na ministerstve vnútra v Bratislave, kde sme mali jednoteslový magnet, kde sme robili veľa hokejistov a v tých 90. a 2000 rokov veľa športovcov, čo dochádzali zo zahraničia. Tam som sa naučil základné diagnostické finty, čo sa týka klbov. Svaly sme moc neriešili a postupne, jak som prešiel ako odborný garant do Trnavy, tak ma oslovovali športoví lekári, ortopedi, fyzioterapeuti riešiť aj extraartikulárne zranenia futbalistov, atletov a tak ďalej. A napadla ma myšlienka založiť si dedikovanú ambulanciu, ktorá sa bude venovať pohybovému systému. Samozrejme príjmame aj mimo pohybové indikácie, ale 65% indikácií je pohybový aparát. Z toho je 50% futbalistov, potom zvyšok sú ostatní športovci a je to vyše 50% hamstring. Takže táto indikácia je jasná, je to dokázané aj v zahraničných ligách, že hamstring a rectus femoris je najčastejšia indikácia na sonografiu. Děkuju teda za doplnění. Jak dlouho už funguje ta praxe v Bratislavě? Tá funguje 4. rok. Momentálne budúci rok otvárame rozšírenie centra, kde doplňujeme modality. Hovoríme o 2 modalitách, sonografia a magnetická rezonancia kvôli tomu, že je to obľúbené u mladých ľudí, u športovcov z jedného dôvodu, že tam nepoužívame žiarenie.
Takisto snažíme sa znižovať indikácie na rentgen a keď sa rozšírime v tej ambulancii, ideme tým smerom, že nebudeme kupovať prístroje, ktoré veľmi žiaria. Bude to novinka Kombin CT na kĺby a na celotelú diagnostiku, ktorá má zhruba 4 až 5 krát nižšie žiarenie ako štandardné 3D CT. Je to veľmi dobré pri CT artografiách, pri niektorých detailných zraneniach, zápestia a podobne. Takže snažíme sa ísť, neubližovať, neopakovať vyšetrenia a cestou diagnostiky bez žiarenia. Takže týmto smerom sa naša ambulancia bude rozvíjať a takisto prijali sme 2 neurologičky a spolupracujeme externe s traumatologmi, s fyzioterapeutmi a túto spoluprácu chceme rozšíriť na nejaké drobné intervenčné výkony, terapeutické a diagnostické, čo sa týka artografii. To zní velice zajímavě a zároveň tam vidím pořád takový to nadšení do toho furt to posouvat dál, furt to zlepšovat, co nejméně tomu člověku ublížit, ale zároveň co nejlíp ho vyšetřit. No to nadšenie som získal aj od pacientov, keďže robím s aktívnou populáciou. Sú to športovci, mladí ľudia, oni chcú vedieť výsledok a vlastne prídu, že to chcú aktívne riešiť a to ma celkom náplňa a dodáva mi to energiu a takisto fyzioterapeuti sú veľmi kľudní parťáci medicínsky. Oni majú aj čas na tých pacientov, aj sú vyžarujú taký kľud a to ma celkom pri tej hektike doktorskej náplňa a kontakt s nimi mám veľmi rád a ma to obohacuje tiež. A tak veľakrát majú aj patofyziologický pohľad presnejšie ako my doktori, lebo majú čas a vedia to poriadne vyšetriť týchto pacientov, čo sa týka zranení. Takže to si vážim a ma to náplňa, dodáva energiu. Tak to rád slyším. Myslíš si, že je to standardní, že radiolog se dostane tolik do kontaktu přímo s tím klientem, nebo je to taková anomálie u tebe? Áno, správna otázka, lebo ako popisovači alebo vyhodnocovači MR-iek, CT-čiek sme boli dlhé roky zavretí v popisovniach a kontakt s pacientom bol väčšinou u laboranta. Málo kedy sa stalo, že samozrejme sú to nejakí pacienti, čo si to vyžadujú, že som robil konzultácie s nimi, ale pri tej sonografii je to veľmi bezprostredné a je tam pomocou tej sondy, ktorú ja nazývam môj fondoskop. Vlastne načúvam a pozerám sa a načúvam pacienta. Je priamy kontakt a dokážem tú žiadanku alebo tú informáciu rozšíriť. Pacient mi dá veľa informácií a viem dynamike vyšetriť toho pacienta. Tým pádom mám presnejší obraz ako častokrát pri tej magnetickej, kde neviem, čo sa stalo, jaký bol úraz a tak ďalej. To by nás mohlo dostat přímo k tomu jádru toho, o čem se budeme bavit, a to je právě využití ať už té muskuloskeletální sonografie, tak zároveň i té magnetické rezonance. Takže možná hnedka na úvod, jestli bys nám mohl popsat takový hlavní rozdíly v těchto zařízeních, kdy používáš jaké zobrazování a jak se vlastně můžou tyto metody doplňovat. Áno, spomenul som, že majú jedno spoločné, že nežiaria, že nie sú škodlivé pre pacienta, to majú spoločné a sú to komplementárne metodiky. Častokrát, keď zase z indikačnej úrovne hovorím, častokrát aj po MR-ku, ja si urobím sonogram, to doplňuje. Majú jednu veľkú výhodu, že dokážu zobraziť zranenie, to znamená oproti rentgenu, zranenie mäkkých častí, oproti rentgenu a CT-čku nám zobrazia hematómy, trhliny, šlachové lézie a sono je vynikajúce na poruche štruktúry do tých 6 cm a hlboké štruktúry, povedzme úpony hamstringov a podobne, pánvové svaly sú lepšie na MR-ku. Všeobecne celkovo šlachy a úpony sú už lepšie na MR-ku, čo sa týka týchto štruktúr. Ja sa snažím začínať vždy sonografiou, chodia indikácie aj na sono kolena. Nemám to až tak moc rád, keď dojde bolesť kolena. Mám rád, keď už presne, že to je extenčné, alebo je to poškodenie ligamentum patela a podobne a idem to klasifikovať. Všeobecne tieto všeobecné indikácie na sono sú problematické, preto MR-ko je komplexnejšie vždy. Vidí do hĺbky intraartikulárne, to znamená do kĺbu, menisky. Menisky zo sona neviem popísať, skrížené väzy tiež. Tieto indikácie sú pekne zhrnuté, ak máš pred sebou papier, čo sme si spolu prešli a v Európskej radiologickej muskuloskeletálnej spoločnosti, ktorá to vydala ešte v roku 2017-18, to revidovala. A je to veľmi evidence-based indikácia a stupeň dôkazov a doporučenie odborníkov
doporučujem každému fyzioterapeutovi sa dostať k tomuto papieru a skúsiť robiť troška evidence-based, lebo veľa nálezov čítam, alebo aj nečítam nálezy, že sa nerobia záznamy pri týchto muskuloskeletalných sonách a je to škoda, lebo ja tam napíšem, že to nie je indikované, že nevidíme. Treba napísať, že čo nevieme v tom náleze. Aby sme mohli posunúť ďalej. Děkuju za tohletu zmínku a zároveň, že si mi i donesl přímo ten výzkum. My jsme se o tom bavili na kávě, než jsme šli natáčet. Já jsem vlastně hledal nějaké informace a našel jsem vlastně podobný guideline, ale z roku 2012, tenhle je teda novější, o 5 let mladší, takže já určitě citaci potom hodím i do popisu toho podcastu, kdyby to někoho zajímalo, tak aby si na to naši posluchači mohli kliknout a přečíst si to. A je to vlastně hezký takový srovnání toho, kdy teda můžeme, nebo u jakých patologií využívat právě to sono, u jakých spíš to MRIčko, jak se to může doplňovat a jaký na to máme vlastně kvalitu těch důkazů, protože to tam můžeme vidět. Áno, presne. Sono technicky sa zlepšuje, vieme viac ísť do hĺbky a do detailu. Veľkým rozdielom ešte keď sa vrátime tej téme medzi MR-kom a sonom je priestorové rozlíšenie. Málo kto, radiológovia to vedia, že priestorové rozlíšenie MR-ka na úrovni milimetrov a sono dokáže submilimetro, pod milimeter rozlíšiť tkaniva, to znamená napríklad periférne nervy. Mám kolegyňu, ktorá sa tomu venuje. Aj pre ňu sme kúpili speciálnu sondu, takzvaný hokej stick, ktorá má rozlíšenie 22 MHz a je to vynikajúce. Ideme po drobných polmilimetrových nervíkoch a veľa je tam indikácie, veľa je tam patológií, čo som doteraz ako radiológ netušil a neurológovia to nevyšetrovali. Robili EMGčko a nešli po morfológii. Takže začíname aj s týmto robiť. Zameriame sa samozrejme u aktívnych ľudí k periférnym neuropatiám. Máme prvé výsledky a tiež je to taký field, čo chceme rozvíjať, tie periférne nervy pomocou sonografie. Jo. To znamená, jdeme po dráze toho nervu a snažíme se zjistit, jestli ten nerv v nějaké jeho hloubce je nějakým způsobem tou okolní měkkou tkání třeba utlačen, nebo jestli kolem něj je nějaký otok, který by tam mohl způsobovat tu nocicepci periferní. Presne tak a častokrát to indikujú na MR-ko a mali sme milé pacienta, ktorý má samozrejme kovové implantáty alebo posttraumatické syndromy, radiálny nerv a tam proste tie artefakty nám znemožňujú zobrazenie toho periférneho nervu. Jo. Takže sonografia je troška taká zabudnutá metodika a možno v Čechách máte viac u neurologov toto rozšírené, ale na Slovensku robí strašne málo periférne nervy. Nedokážu říct, takže těžko říct, možná nám to potom někdo z posluchačů třeba doplní ze zkušeností z Česka. Každopádně mě to vede hnedka k další otázce. Říkal si, že jste kupovali novou sondu. Ono asi, když chceme vidět už takovéhleto přesné zobrazení něčeho opravdu malého pod tou kůží, tak potřebujeme asi i kvalitní přístroj. To asi nebude vidět na každém přístroji. Ja si myslím, že pri MSK stačí stredná trieda, alebo v podstate ja preferujem juhokorejských a japonských donorov. Ja si myslím, že teda výrobcov, donorov, nikto nám to zadarmo nedal. A myslím si, že treba myslieť na tú lineárnu sondu. Mali sme skúsenosť s iným výrobcom, kde sme mali lineárnu sondu 18, perfektná, bola dedikovaná na prsníky. Bola veľmi dlhá, tak sme si dokúpili druhý prístroj, máme 2 a tá 14 má veľmi dobré zobrazenie a krátky footprint a potom sme ešte zobrali veľmi maličku tú hokej stick, ktorá je veľmi vynikajúca na ohyby. Povedzme, keď robíte prsty a triesla alebo nejaké angulované priestory, tak sa vie doslova pichnúť do tohoto priestoru anatomického. Nemusíme to pregelovať alebo robiť nejaké zvláštne pohyby, takže treba myslieť na sondy. Trieda sonografie môže byť kľudne stredná. Tie prenosné som mal niekedy od fyzioterapeutov na skúšanie, ale väčšinou nedosahovali tie výsledky, aj keď je to šikovné praktické. Ale ako kufrík pre športových fyzioterapeutov a do klubov je to veľmi dobrá vec, ako sledovanie hematomov, prvonástrel zranení. Je to dobré, ako nestojí to veľa peňazí, ale stredná teda stačí, lebo gynekológovia a kardiológovia majú väčšinu tie vyššie triedy, radiológovia tiež stredné až vyššie triedy na zobrazenie prsníkov a brucha, ale pre muskulo stredná, ale vynikajúce sondy mať a mať nejaké softwarové možnosti. Já bych asi jen doplnil, že jsem tím chtěl poukázat na to, že teďka mě to přijde takový jako velký boom, že ta sonografie se
skrz zajímavý nálezy dostává do povědomí a i v oblasti fyzioterapie, ano. Ale zároveň na mě skáče mnoho třeba přístrojů, který jsou byť poměrně levný a teďka myslím tím levný nižší desítky tisíc korun, což to jsou vlastně takový stovky až jednotky tisíc eur a přijde mi, že ne každý ten přístroj může být právě za tuhletu cenovou relaci úplně kvalitní. Máme s tím vlastní zkušenost, kdy jsem byl právě na jednom kurzu muskuloskeletální sonografie a spousta těch lidí už tam přinesla ten přístroj, ano. Který koupila v akci za nějakou nízkou cenu, ale bylo to vlastně, když se rozsype zrní a nebylo tam moc nic vidět. Takže asi nejdřív nechat asi zaedukovat, ukázat si ty přístroje a nechat si poradit od někoho, kdo tomu rozumí, do kterého přístroje případně jako asi investovat. Určite by som doporučil výber, robiť tender. Tie prenosné sú veľmi lákavé, lebo sú aj šikovné, že si cez mobil alebo cez nejaký tablet dokážeš pozrieť veci, ale neviem, mal som referenciu, že sa aj prehrievajú tie sondy, že tam všetko v tom je jednom a keď človek má peniaze, tak nech má jeden prenosný, jeden kvalitný na ambulancii. My, keď robíme workshopy, tak si prenašame. Tie stredná trieda sú už veľmi maličké a ľahké tie sonografie, takže to sú skladné a prenašame tie sonografy na akcie. Takže s tými prenosmi by som bol opatrný. Jo. Takže tak. Ale softvérovo, aby nemajú tie možnosti podľa mňa, čo sa týka zobrazenie Doppleru, kvalitného zobrazenia Doppleru a takého hodnotenia takých podrobnejších častí zranení. K Doppleru se myslím ještě dostaneme. Než tam budem, tak jaký je tvůj pohled na to, zda by měli využívat muskuloskeletální sonografii fyzioterapeuti, protože si myslím, že to je takový téma, že ne každý radiolog je proto, aby tohle patřilo do rukou fyzioterapeutů a naopak jsem slyšel, že někdo zase říká ano pro určitý ověření určitých nálezů a tak dále, ano, takže jak se na tohle to díváš? Ja mám pozitívny k tomuto prístup. Samozrejme, nie sme Holandsko. Od vás mám referencie, že v Holandsku to funguje celkom dobre. To sa týka sonografie, fyzioterapeutov. Na Slovensku je málo centier, aj keď hovoria, ale to sú také samostatné, že nezdieľajú tieto informácie a narážam na to, že vlastne nerobia ani tie nálezy. To je pre mňa nepriateľné, aby pacient odišiel bez nálezu, bez popisu, čo ste tam videli, či je to fyzioterapeut, radiológ alebo ortoped. A plus fotodokumentácia a my sledujeme v dynamike tieto zranenia, takže keď toto budú spĺňať, budú robiť poctivo nálezy, a samozrejme je problém s zdravotnou poisťovňou, to nevieme vyriešiť. A tak prečo nie? A keď sú rozumní fyzioterapeuti, tak sa s rozumným radiologom dohodnú a ťažšie nálezy alebo budú si zdieľať tieto veci. Takže to je otázka komunikácie, vôbec nie som proti. Jo. A myslíš, že sa to dá teda naučiť za nějaký základní patologie a jejich nálezy vlastně za třeba víkendový kurz, nebo že je potřeba větší vzdělání a praxe? Určite nie a máte určitú výhodu, možno anatomickú. Keď poctivo študujete váš odbor, tak tú anatómiu viete možno lepšie ako doktori niektorí. Ako čo mám skúsenosť, nechcem ani doktorské, ale tie diagnózy, ale tie roky vplyv, že zabudli sme tú anatómiu. Anatómia je kráľovná medicíny a preto ma to aj baví, že stále sa ja dozdelávam, čo sa týka patoanatomického zobrazenia a vy máte výhodu, že anatómiu poznáte a myslím si, že anatómiu spojiť s patológiou sa nedá za 2 dní, no, trvá to týždne, mesiace a minimálne 1 rok v praxe. V zahraničí sa píše, že malo by byť tých 1000 sonografií za rok, no, aby človek mal nejaký kredit a certifikácie u nás sú tie krátkodobé a to nemá žiadny efekt. Takže myslím si, že rok minimálně a robiť stovky pacientů. Děkuju za doplnění. Já bych to teda zhrnul, takže když by to někdo chtěl začít dělat, tak potřebuje za prvé kvalitní přístroj, pak samozřejmě nějaké vzdělání a spoustu praxe na to, aby si ověřil ty své výsledky. Asi i nějakýho mentora, teda, kdo mu dává tu zpětnou vazbu, ale nejseš, když se splní tyhle základní věci, pak se dělá i dobře popis a nějaké vyhodnocení těch výsledků, tak vlastně nejseš proti, aby to dělal i třeba fyzioterapeut, ale je potřeba zase tomu věnovat nějaký čas a péči. Určite nie. Len ako v súkromnej praxi, lebo asi v nemocniciach to s fyziatrami máte dohodnuté, alebo oni to robia, takže
zdravotné poistenie pravdepodobne vám ešte tieto výkony nepreplácajú, ale všeobecne zdravotné poistenie preplácajú veľmi, veľmi nízke sumy na Slovensku za sonografiu, takže celkovo je to taká macocha. No. Dobře. Já bych se teďka rád dostal k tomu, co děláš vlastně z větší části té tvé praxe, a to je právě práce se sportovci. Vím, že i s profesionálními sportovci, takže jaký jsou takový typický nálezy, typické indikace, s čím se nejvíc střetáváš? Keď to rozdelím ako extraartikulárne na ambulancii, som už načrtol, my máme zhruba 50%, teda 65% celkových nálezov sú pohybový aparát a z toho je polovica svalové, dolná končatina. Kolby ako rameno tvoria zhruba 15-20%, takže keď si zoberieme dolná končatina, sú hamstringy, dominantné lítko a rectus femoris. Začali stúpať ingviny, trieslová bolesť. Veľmi často je to veľmi zapeklitlé, alebo jak to po česky. Je to veľmi, sú tam rôzne anatomické aj patologické stavy a je to zaujímavé. Častokrát aj na sone stalo sa mi v vlastnej skúsenosti, že osteitída sa prehliadla a na sone dokáže určité známky mať a tá bolesť je atypická. Mali sme zaujímavé nálezy, takže to delegovanie MR-ka má význam. A potom sú to indikácie brušné svaly, tenisti chodia, alebo aj stresové fraktúry, ale väčšinou ako primodiagnostika to nikto neindikuje ako náhodné nálezy. Takže sono je vynikajúce na stresové fraktúry. S tým sa stretávame. Mali sme indikáciu tenistov, že majú bolesť boku alebo bolesť nejakú brušnú bolesť a našli sme stresové fraktúry na sone. Mali už aj rentgeny za sebou a tie drobné infrakcie, tie drobné puklinky tam nebolo vidieť. Takže to často přehlídnutelný právě na tom rentgenu. Přesně tak. A to sono nám umožní to vlastně vidět. Je to těžký, tohleto tam, protože ty únavové zlomeniny jsou poměrně častý u vrcholových sportovců, pak je to, myslím, ještě největší výskyt zrovna u armádních kadetů, kde oni mají málo spánku a hodně zátěže. Ale když to chceme diagnostikovat, tak pokud máme nějaký u nás třeba palpační, poklepový testy a tak dále, který nás k tomu směřují, na rentgenu to třeba ten radiolog nevidí, přehlídne nebo to není vidět, tak pokud si vezmeme to sono, je to tam jakoby jasně čistě vidět, anebo je to zase nějaký skill, který je potřeba hodně dobře znát? Správne si povedal, že je to palpácia, ale ja používam pojem, že sonopalpácia. Ja si to sono zatlačím a pacient ho to bolí. No. A keď už ho to bolí, tak som veľmi úzky centimetr štvorcový okruh a nájdem krásnu infrakciu. Ja vidím povrch kortikálnej kosti a vidím ten schod. Zapnem Doppler alebo mikroflow Doppler a vidím prekrvenie periostu veľmi dobre. Čo rentgen ani MR-ko nevidí. MR-ko vidí edém. Keď sa nedá kontrastná látka, tak to prekrvenie priamo nevidí. Takže sono je vynikajúce, že okolo kosti dokáže, alebo periostitidy, poďme naspäť k tým indikáciám na tibiu. Bežecká tibia, s tým sa veľmi často ich rehabilitujete a videl som veľa nálezov a veľmi atypické bolesti majú niektorí. A videl som od jemnej infrakcie až po periostitidu alebo skoro žiadne nálezy, MR ani sono a majú bolesti. Takže tieto nálezy sú doplňateľné, aby som začínal vždy s tým sonom pri takých kostných povrchových problémoch. Tak hlavně už skrz to, že to je poměrně rychlé vyšetření a nečeká se na to asi standardně, pokud to ten člověk umí, tak dlouho jako třeba na tu magnetickou rezonanci, kde jsou většinou obecně ty čekací doby teda delší. Ako u koho? Je mi to jasný. Dobrá. Když jsme teda zmínili tohleto, co ještě dalšího na tom sonu můžeme u těch sportovců pozorovat? Pojďme teďka asi k nějakým svalovým a šlachovým poranění. Jak moc to využíváš tady? Používame u tých futbalistov klasifikáciu. Je na škodu, že vlastne MR klasifikácia British Athletic Musculoskeletal, ja neviem, tu BMX sa to volá skrátku, používame tento grading a interpolujeme to trošička so sonom, lebo sonom má poloklasifikáciu roku 2003, ak sa nemýlim, na 3 stupne a toto používa 4-stupňovú, tá MR klasifikácia a snažíme sa ju posunúť na sono s tým, že meráme dĺžku muskulotendinózneho poškodenia. To je veľmi dôležité, lebo najdôležitejšie je spojové tkanivo v svaloch.
keď sa to poškodí, tá return to play alebo proste cvičenie trvá dlhé týždne. Keď je to myofasciálna lézia, je to veľmi rýchlo hojiteľné. Takže snažíme sa nájsť aponeurózu a dĺžku poškodenia tej aponeurózy alebo stupeň, či je prerušená tá aponeuróza svalová. Samotné voľné šlachy tiež, retrakciu voľnej šlachy. Vieme to lepšie mnoho oproti MR-ku v dynamike. To znamená, že keď pacient dovolí, vieme pri pohybe zistiť, koľko je retrahovaná časť šlachy pri avulzii. A hovorím, tá klasifikácia je u nás z MR klasifikácie zmenená. Nie je to úplne presné, ale inú nemáme. Takže keď urobíme grading u tých svalov šlachy, máme určitú informáciu pre kondičných a pre fyziošportových, ktorí sa s tým zariedia. Oni už čakajú nejaké číslo, nejaké ABC. Takže keď majú 2, hej, tak už sú na pozore. Ale častokrát tie jednotky, 2 majú dramatickejší priebeh a som sa aj pýtal viacerých odborníkov, ako niekedy tie vyššie stupňové, ktoré prestanú bolieť a športovci chcú behať. Takže sú viac senzitívni niekedy na tie menšie trhliny. To je možno otázka aj na teba, na odborníkov, čo týka traumatológie, takže s tým sa stretávam, že majú. Ale je vysvetlené aj tým, že keď začnete terapiu, že troška to umrtvíte vlastne, že vlastne začnete robiť laser a niektoré azové vlny a tak ďalej, a že to stupeň algézie, že to zníži potom. Takže. Tohle to mě vlastně hrozně zajímalo, protože my se můžeme dostat k tomu teda, jaká část té měkké tkáně je poraněná. Teoreticky podle toho bychom mohli odhadnout, jak dlouho bude trvat to hojení, protože určitý vlastně tkáně mají nějakou dobu, po kterou se hojí. Přirozeně my do toho můžeme vstupovat právě ať už nějakou pasivní nebo aktivní terapii, čímž se to snažíme podpořit a určitě ne nějak to přetáhnout, aby to trvalo delší dobu, aby ten fyziologický proces mohl pokračovat. Ale co mě vlastně zajímá, jak moc ten teda nález, a teď to jako krásně zmínil, musí souviset s tím, s tou bolestivostí, což ne vždycky víme, že souvisí, protože máme spoustu nálezů, kteří jsou asymptomatický a následně, jestli už to musí být na tom ultrazvuku nebo i na tom MR-ku zhojený, aby ten člověk se mohl vrátit do výkonu. Protože teďka nedávno jsem četl právě článek, že spousta těch, zrovna u těch hamstringů, lidí se vrací vlastně dřív do hry, než je tam úplný to zhojení, ale už jsou asymptomatičtí a projdou vlastně veškerýma těma testama return to play. Presne, a tie testy return to play sa musia kombinovať s zobrazovaním, ale musí sa so stavom pacienta a s informáciami, to znamená, treba dať čas, ale častokrát najnovšie práce sú na MR-ku situované, čo sa týka zrelosti jazvy. To znamená, že určitý signál má zrelosť jazvy, keď nezrelá jazva viac, má určitý signál vyšší a zrelá jazva už je tmavá. My vidíme aj stupeň vaskularizácie následne, keď doplňame, to znamená, keď je tam ešte hypervaskularita alebo keď je to prekrvené, nie je to úplne zhojené. Je to zaujímavé, ako je to aj individuálne, aj podľa etnických skupín a tak ďalej. Častokrát veľmi skoro ich tlačia kvôli výkonom, peniazom a tak ďalej. A už sa potom na mňa odvolávajú, že ja som stále hovoril, že tam vidím ešte trhlinu, vidím tam opuch a tak ďalej. Je to vo vývoji. Nedá sa pomocou zobrazovačky povedať return to play. Je tam odhad, ale častokrát to nedodržujú tie kluby a tak ďalej. Takže ja som určité alibi alebo určité sledovanie a takisto psychologický efekt je, že ten športovec dojde a komunikuje so mňou. To znamená, niekedy non-lege artist sa 3-krát zopakuje ten nález, stačí raz alebo na konci. Oni potom medzifázu mať a niečo sa s ním robí a tak ďalej. Tréner to potrebuje, niekedy to je nezmyselné, ale je to tak, indikujú to. A potom si sa spýtala na tie náhodné incidentálomy, že vlastne tie náhodné nálezy sú veľmi typické u hamstringov, keď sa o nich neodtrhneme, tak úponové nerovnosti kosti, tuber ischiadicum býva u futbalistov skoro vždy nerovný, alebo je tam určitá tendinopatia bez bolesti, alebo s nejakými minimálnymi príznakmi. Ale to sú náhodné, to netreba dramatizovať, netreba ich s týmto zaťažovať. To je normálny nález u pracujúceho športovca. Takže. To je ten nález úměrnej povolání a zatížení a věku. Tak. Takže s tým sa stretávame. No, možná teda k tomu hamstringu se vrátíme, a když už tohleto zmínil, že vlastně existuje normální nález, který může být asymptomatický, jak to teda tomu člověku odkomunikovat? Co všechno říkáš těm lidem a co všechno jim neříkat, aby jsme nespůsobili nocebo?
Tak netreba sa mráčiť pri tom vyšetrení, hej, ma skenujú stále a dramatizovať netreba, to samozrejme, treba ani tej bagatelizovať, ale že treba to normálne vysvetliť, že to je normálny nález. Nastoupíš do práce a musíš sa usmívať vlastne až do večera. Hej. Hej. Ale snažím sa to vysvetľovať a niekedy im to aj ukazujem, otočím obrazovku, rozumejú to skoro všetci, hej. ale byť úplne v pohode a treba sa s ním rozprávať a oni, keď robíme viac tých vyšetrení, tak sú kľudnejší, že sú pod dozorom. No. Takže je to pre mňa ťažké, lebo ja som dlhé roky nerobil s pacientami a neskôr som začal robiť sonografiu po magnetickej rezonancii, takže ten kontakt s pacientom vyžaduje určité znalosti, hej, a troška psychológie a netreba dramatizovať, treba to kľudne podať a netreba stanovať prognozu a liečbu, lebo my na to nemáme vzdelanie ako radiológovia, takže treba to odkomunikovať ďalej s fyzio a s chirurgami, takže v tomto smere. Mně se líbí to, jak nad tím takhle vlastně přemýšlíš a jak hezky zmiňuješ to, že nechcem ty lidi traumatizovat tím nálezem, který ne vždycky musí mít třeba úplně takový význam pro toho člověka, jako spíš může být významný, když toho člověka pak posouváš dál na tu fyzioterapii například a k dalším odborníkům, tak pro ně třeba, aby věděli v rámci toho, co už si třeba můžou dovolit, v rámci, že tam zjistíš, ta fáze toho hojení je třeba trošku pomalejší, než jsme si mysleli, takže ještě třeba nechoďte tolik do těch dynamických věcí nebo takhle. Ano. A zároveň to odkomunikování, co jsem tady chtěl tak jako vypíchnout, že pořád se v praxi ještě setkáváme s tím, že my jako fyzioterapeuti, jak jsi hezky zmínil na začátku, máme hodně času těm lidem něco odkomunikovat. Ano. A ty lidi často přijdou s tím, že buď to jim to například lékař nějaký nález, a teď to může být jakákoliv zobrazovací metoda, špatně odkomunikoval s tím, no jo, vy tady máte a teď patologie X ano. A jo, to prostě to se jen tak nezhojí nebo tohle, nebo na druhou stranu to jenom špatně pochopili a řeknou, že to lékař řekl takhle, když to tak nebylo, ale to už je jedno, prostě můžou mít tam nějaký to zbytečný nocebo, který třeba není odkomunikovaný tak, jako jsou tam změny úměrné věku, tak jak jsi to hezky kulantně pojmenoval, takže jenom asi vypíchnout toto, že se to děje, ale že bychom si na to všichni měli dávat pozor, že ten člověk většinou tu jednu špatnou věc, co omylem třeba nám vypadne z úst, ten člověk vždycky si zafixuje. Ja som bol minulé na workshope, čo sme organizovali s kondičnými trenérmi, s fyzioterapeutmi na futbalovom štádione Spartak Trnava. Bol tam aj zo Slovonokom konkurent, kondičný trenér a mal peknú prednášku, tiež return to play a v podstate povedal, že po zranení máme stále ešte 3 končatiny a tá hyperemia, tá aktivita je veľmi dôležitá na urýchlenie procesu hojenia. A keď sa ten nocebo efekt uplatní tak, že pacient začne pasívny alebo sa bojí toho, tak sa to aj dlhšie bude hojiť, podľa mňa. Akože, ale je to úplne iné, ako pred 10 rokmi, 15. Je to aj škola troška tých futbalových futbalových sportových lekárov, lebo pre nich je času peniaze a proste snažia sa to čo najviac urýchliť. Ale tá epidémia zranení dolných končatín je obrovská za posledných 5 rokov. Neviem, či s covidom, alebo či máš iné informácie, alebo proste je tam väčšia záťaž, nie je tam oddych žiadnych tých športovcov, že do 82 hodín majú veľa záťaže a tak ďalej, takže vidíme tých zranení veľa. Já si myslím, že to je takový to, že pořád se v tom sportu snažíme posouvat na další úroveň, furt být lepší, rychlejší, střelit víc gólů, uběhnout za čas něco rychleji. Ano. A ty limity posouváme opravdu na hranu a myslím si, že často i za hranu toho, co to tělo dokáže zvládnout skrz nějakou regeneraci. Máme nějaký obecný data, při jakým typu zátěže by člověk měl regenerovat. Když si tohleto dáme do tabulky, kolik těch tréninků ten člověk má v týdnu a jak tohleto jakoby by měl zvládat, tak toho volna by tam měl mít třeba o 1/3, o polovinu víc. Ano. Takže pak jsme právě si myslím tady na tom balanci a tady vidím ten nátlak třeba i jak jsi to říkal ty, od toho vlastně trenéra, který potřebuje toho hráče, který ho stojí několik milionů, aby zase hrál, ale zároveň ho stojí tolik milionů, že když mu řekneme to zranění ještě v druhý ze 3 fází hojení, ještě to není úplně tak dobrý, tak se může ten trenér pak rozhodnout, OK, já ho nasadím, protože je to poslední zápas sezóny a potřebujeme vyhrát, anebo radši počkám, protože když se dojde k tomu přetržení toho hamstringu, tak pak tady budu několik dalších měsíců mít jakoby problém s ním, jo. A to zase nezávidím tu roli toho, kdo to má rozhodnout, jo. Áno. Ja som videl taký článok o zdravotnej poisťovne zo Španielska La Lige,
oni tam krásne robili štatistiku svalových zranení v La Lige a oni to preplácajú, oni sú poistení tí hráči a majú veľmi presné dáta. A vychádzal som aj z toho, v jednej prednáške som ukazoval ten slajd, že je to ošetrené, aj čo sa týka poistenia toho hráča, aj return to play, že a tá barcelonská škola, povedzme, čo sa týka radiológie, tá je veľmi sofistikovaná, len zranenie lítka, tam má neviem koľko stupňov rôznych postupov, diagnostických protokolov a fakt je to veľká veda, u nás to nikto takto nerobí. Takže snažíme sa približiť aspoň takému európskemu štandardu u nás, takže tak. Jo, děkuji za doplnění. Možná se teďka vraťme zpátky blíže k té sonografii, když bych chtěl vědět, který red flags vlastně můžu screenovat pomocí toho sona. Protože mně přijde, že v rámci diagnostiky, tak my se první, co můžeme udělat, tak je vyloučit všechny red flags. A to si myslím, že je to nejvíc, co tomu člověku můžeme říct. Ano, bolí vás koleno, ale není to tady ty raz, dva, tři věci. Nebo bolí vás záda, ale určitě v uvozovkách na tohle se neumírá, bude to trvat zhruba tady 6 týdnů, budeme provázet toho člověka nějakým procesem. Ale v čem nám může třeba to sono pomoct, co nějakýma dalšíma testama ne vždycky můžeme odlišit? Co tam vlastně může být vidět? Red flags patrí praxi a treba to rozoznávať a teraz ma napadá taká kauzistika, že baletka, veľmi útle lítka prišla a mala bolestivosť niekoľko týždňov zdlhavú a že si natrhla pred 2 mesiacmi a fyzioterapeut to videl, predsa poslal to následom, že to dlho trvá, sa to nezdá to hojenie a súčasne je to trombogéne, že a mala trombózu, takže trombóza je jedna z tých vecí v lítkových zraneniach. Ja doporučujem pacientov, keď dojdú od fyzio, že fakt si musia aspoň cez toho obvodného lekára alebo chirurga sa poradiť a riediť krv potom, lebo je to veľký achillovka, veľký trombogénny stav a keď to spája ešte, že musia ísť letieť niekde a neviem čo, tak hneď píšem do záznamu, že je poučený pacient, že musí sa kontaktovať s chirurgom, to nejde. Potom sú to samozrejme mäkkotkaňové nádory nejaké alebo nejaké rezistencie. Odlišuje to hematómu, niekedy je to aj na MR-ku ťažké, treba podať kontrastnú látku a treba robiť biopsiu a kopec iných, ako vedie limitácie sonografie na kolboch, no nepopísať menisky, vidím popisy niekedy aj ortopédov, že popisujú menisky zo sonografie, to je, vidieť tam možno 20% nákre, vidieť luxáciu, hej, ale trhlinú menisku nevidíme poriadne, takže treba rozoznať, hovorím, čo sa týka Dopplera, ovládať žily, artérie, ovládať rozdiel hematómu a tumoru, intraartikulárne limitácie tých jednotlivých modalít a tak ďalej. To ma teraz tak napadá, keď ma doplníš. Mě právě toto zajímalo, ještě mě napadá třeba Bakerova cysta. Áno. To mám v jednom slajde, v nejakej staršej prednáške, kde som mal Bakerovú disekovanú cystu versus tromboza versus nejaký hematóm, alebo že disekcia tej cysty robí dramatický obraz niekedy aj na MR-ku, že sa vytečie to do lítka. Takže čo je to svalové zranenie alebo disekcia cysty, hej. Takže je to niekedy na hranici, ani po 2 modalitách niekedy nevieme, či bolo skôr vajce alebo sliepka. Je to tak. Když děláš hodně ty zobrazovací metody, viděl jsi nebo střetáváš se často s takzvanou fabelou? Fabela áno. Dokonca, čo sa týka osikula, čo sa týka metatarzov, tam fabela myslíš na kolene? Jo, ze zadní časti. Aha, lebo ako osikulum to berem. Ako videl som minulý jeden prípad, že to brali ako symptomatická fabela. Na MR-ku to nesvietilo. Aha. A nevidel som to ako nejako symptomatické, tam bol nejaký iný nález vedľa, ale stretávam sa, hej. Ale ako sezamovské kostičky všeobecne, celotelo to radiologa bola dobrá v tom, že mala aj pomenované všetky. Sú často dysfunkčné alebo bolestivé na metatarzoch a tak ďalej. To sa nevie, to s rentgenom sa nepopisuje. Sono je nápomocné, ale MR-ko je veľmi dobré vidieť, čo proti sone vidí kostný edém tej kostičky. To znamená kostný edém, kde je to dysfunkcia alebo tá šlacha ich. Ale proste to postavenie je zlé a je to bolestivé veľmi. Fabela bolo jeden, ale stretávame sa, len to prehliadame, beriem to bokom, že to je normálny nález, ale môže byť aj funkčná, bolestivá, ale
ale nemám zkušenosť. Jo. Já jsem to chtěl jenom zmínit, protože my vlastně palpačně se občas setkáme s nějakým útvarem na nějakém místě, který tam úplně nesedí anatomicky, z takový ty klasické anatomie, co se učíme, tak mě právě zajímalo, a vím, že zrovna ta fabela v populaci ta její incidence jakoby roste, aspoň z jednoho staršího výzkumu, a nikdo neví, nebo aspoň já jsem se nezhledal s tím, na co to tam je, tak vlastně jenom, jestli to taky nějak diagnostikujete, jestli to bývá někdy problematický, no, mě zajímalo. Áno, na sone, keď porovnáme s MR-kom, povedzme, keď hovoríme o kostičkách, drobných úlomkoch alebo nejakých drobných kostných útvaroch, je sono presnejšie, keď si zoberieš sono žlčníka, sa robí na kvôli kamienkom a MR-ko vidí kamienky, ale v šlachách často splývajú. Ja som mal športovca jumper z knee, som si porovnal sono jeho s magnetickou a tam absolútne nebolo vidieť ten kalcifikát úplne na tej magnetickej, keď som použil 4 rôzne sekvencie. Sono je veľmi presné na povrch, na úponovej časti šlacha kost. To znamená, prejdem teraz, neviem, jak máme čas, ma celkom baví robiť s rodičmi a s deťmi, čo sa týka apofýz a trakčný apofyzit. Veľmi často som si stretám, keď chodia gymnastky, mladí atleti a futbalisti do tých 15 rokov, majú preťažené. Ja som sa pýtal aj ortopedov, či vedia, koľkokrát je slabšia ten úpon kostný ako šlacha, no že je to 5-krát slabšie. To znamená, šlacha je o mnoho silnejšia, tá sa neroztrhne, ale ten kostný chrupavčitý úpon sa preťažuje a veľmi svieti a na sone to krásne vidím, že jak sa mierne oddeluje, jak je prekrvený a nerengenovať tieto veci, ako Osgood-Schlatter sa rengene do aleluja. U detičiek sono je veľmi dobré na to. Takže tím to jde taky poměrně dobře teda vyšetřit. Samozřejmě a obmedziť radiačnú záťaž týchto mladých pacientov. Super. Jak dlouho většinou trvá návrat toho dítěte vlastně potom k aktivnímu vlastně životu nebo sportu? Treba sa spýtať rodičov, oni tlačia niekedy o mnoho viac, jak tie deti, ale povedia, však to ona chce ísť na tú súťaž, ale jej sa stane, že sa otrhne ten hamstring. Mal som taký prípad, nebolo to ani dávno a tlačili, že bola nejaká súťaž a mala v ťažkom štádiu to apofyzitu, už sa to oddelovalo a tam môže pekne dojsť k otrhnutiu tej kostičky. Takže píšu ortopédi, že apofyzi aj detské ortopédi doporučujú pol roka. Jo. Je to strašné číslo pol roka. Aj ten Osgood-Schlatter u tých futbalistov sa intermitentne vracia. Boli to, keď neviem to posúdiť ako radiológ, ale ortopédi doporučujú pol roka. Jo. Dobrá, já bych se vrátil ještě k té hluboké žilní trombóze a k tomu, zda se setkal s tím, že třeba se to občas přehlídne, že někdo má ty bolesti lítka, jde vlastně na ten ultrazvuk, tam mu to nenajdou a třeba až na druhém ultrazvuku, třeba po dalším měsíci, mu to teprve potvrdí. Boli také prípady, teraz ma konkrétne nenapadá žiadny, ale určite sú, lebo akutná tromboza býva čierna anochogéna, nevidieť tam moc tie tromby, tam treba robiť samozrejme kompresiu, tak jak robíš palpačné vyšetrenie, robiť kompresiu sondov a treba sa s tým troška vyhrať, prietok, mačka robiť nejaké augmentácie, takže určite treba mať zapnutý Doppler pri týchto svalových. To znamená, keď má sonograf veľmi jednoduchý, kde sa ani Doppler nezapína, tak nie je to kompletné vyšetrenie, nepúšťať sa do toho. Já jsem právě už se s tím střetnul, hlavně kolega s tím měl už taky nějakou zkušenost, že právě odeslal člověka, že se mu to nezdálo a že mu to vlastně diagnostikovali až na podruhý, že poprvé mu řekli, že je v pohodě a pak po 14 dnech nebo po týdnu šel znova, že tam fakt byla velká bolest, tak řekl, hele, zajdi si radši ještě jednou a pak až to jakoby potvrdili. Takže ne vždycky to, že je nějaký nález negativní, asi automaticky znamená, že to nemůže být furt stále ten problém. No. Presne, to sa jedná aj o iné oblasti, to znamená, radiológovia sú omylní, lekári sú omylní, fyzio. Treba opakovať vyšetrenia. Ideálne opakovať neinvazívne. Treba, keď človek si není istý. Pri dlhotrvajúcej bolesti, povedzme to sono, keď je aj negatívne na svaloch, ja doplňam MR-ko. Keď to trvá niekoľko týždňov, nie 2 týždne, keď to trvá 4 týždne, príklad, tak to MR-ko vždy doplní. Môže tam niečo hlbšie skryté, čo sa veľakrát príklad, takisto indikácie na hamstringy u hráča zo Slovanu som mal, ktorý išiel do 24 hodín a bol to hlboký semimembranózus, aponeuróza, mierne natrhnutá, grade 1, B to bola akože myotendinózna
A to vôbec na tom slone, lebo je to hlboká štruktúra, keď má nohy, ako kulturisti, futbalisti, ktorí majú, tak to unikne sonu a človek potom, keď to urobí sa na jednom pracovisku, vždy treba napísať, že nič nevidím, ale keď to má bolesť, tak komunikujeme, urobíme MR-ko do pár dní, a aby sa to doplnilo, lebo tá bolesť môže byť skrytá, niekedy tá bolesť je spojená samozrejme s nejakým štádiom distenzie toho svalu, ktoré je následne nevidieť úplne ideálne. Ještě bych se možná zeptal v oblasti kyčle, a to byl femoroacetabularní impingement. Když se koukneme na takový známý guideline Doha Agreement z roku 2016, tak oni to doporučují jako vlastně zlatý standard pro tu diagnostiku, protože ta bolest většinou často právě vyzařuje do třísla a to může být 50 věcí, kterou tam tu bolest jako vyzařuje. Setkáváš se s tím často, s tím impingementem, diagnostikuješ to? V jednom podcastu mi Severin Křivoň vlastně říkal, že není moc odborníků, kteří se tomuhle věnují a dokážou to správně diagnostikovat. Tak jaký na to máš pohled? Je ten impingement veľmi individuálny tiež a vždy sa to indikuje na magnet, na sono som mal len pár indikácií priamo, že spraviť dynamické sono, lebo magnet není výpovedný a jednoznačne dynamické pri flexii a pri nejakých dynamických manévroch vidíme tú hlavicu, že naráža, je tam nejaký hrbolček, ale komplexný obraz nedostavíme na sone. Ja by som vždy, samozrejme rentgen je prvá metodika, tu magnet urobil ako prvý, že so sonom by som, keď je to atypická bolesť, začínal po traume. Keď je to dlhodobá bolesť, tak by som robil magnetickú vždy. A po traume sa veľmi často stretávame aduktory versus teraz tej osteitídy sú tiež epidemické, čo sa týka týchto mladších futbalistov, vidíme ich často. A priamo súvislosť s brušnými svalami. Je to prepojená jednotka anatomická, to trieslo. No. Takže vlastně dělá se to tak jako komplexněji, že neřešíme jenom lokálně jednu část, ale vlastně celý ten segment se musí prohlídnout z vícero částí. Áno. Hovorím, treba prebehnúť aj brušné svaly. Mal som fotbalistu, ktorý mal trhlinku brušného svalu, ale to je bol indikované ako aduktor, lezie aduktoru. A to bola fakt 3 mm bodka, následne to bolo troška lepšie vidieť, paradoxne. Keď si človek dá sagitálne, obraz vidí tú symfízu a prepojenie rectus abdominis, takže doplňaj metodiky. Nie vždy MR-ko môže byť poprvé popísané alebo vyšetrené dobre, takže tak. Jo, mě to právě hrozně zajímá, protože my jako fyzioterapeuti používáme různé provokační testy, snažíme se dělat nějaký provokační manévry, nicméně právě ta senzitivita, specificita těch testů není vždycky taková, že spíš nám, když ten test je negativní, tak nám pomůže to zranění vyloučit, nebo tu patologii vyloučit, ale většinou ta pozitivita těch testů ještě neznamená, ano, je to prostě poranění aduktoru, jenom protože ten odporový test na aduktory je pozitivní. A pak se to dost často právě doplňuje těma zobrazovacíma metodama. Tak jenom jestli tobě vždycky už pošlou toho člověka čistě na to zobrazovací vyšetření, anebo jestli to třeba komunikujou i nějak, hele, tyhle 3 testy ortopedický jsou pozitivní, nejspíš je to tato patologie, můžeš nám to potvrdit. Ideálny prípad, hej, keď mám telefonát alebo niečo je spísané, málo kedy ja, ne, že sa hnevám, ale bolo by dobre, keby fyzioterapeuti mi napísali kvázi nejakú formu. Začali sme teraz robiť dotazníky pre pacientov, ale oni to nevedia až tak opísať, že keby tam bol dotazník, ktorý napíše 2 vety aj fyzioterapeut, alebo ortoped píše žiadanky, ale to tiež sú veľmi, veľmi čisté a nevypísané. Máme systém taký objednávací webový, kde klinickú udalosť sme dali ako okienko. Niektorí pacienti napíšu aj 2 a 4, ale s tom sa strácame, ale píšu fyzioterapeuti k veci, niektorí veľmi profesionálne. To znamená, napíšu, že čo chcú, čo manévry, aké majú, píšu. Ale ideme to tlačiť cez tie dotazníky viac, aby sa to vypísalo pred vyšetrením. No. Takže je to vlastně dobrý takový to vodítko, že hnedka víš aspoň na co se podívat jako první. A je to lepší to, jak zmiňoval na začátku, že diagnóza bolí mě tenhle kloub není úplně ideální pro to, kde začít. To je problém, no. Vyšetrovať celý kloub, že ma celý bolí. Alebo ja väčšinou, keď dojde pacient, niekedy ukážu aj 20-30 cm, že ich bolí, či už brušná bolesť, alebo aj na stehnách pánova. To je problém potom lokalizovať, to sono je potom nulové. Väčšinou nezobrazí nič. Já bych se teďka možná dostal k takovému velmi zajímavému tématu, který se zmiňuje hlavně teda ve vrcholovém sportu.
A vím, že jsem na tohleto téma zahlídl, protože se v tomhletom oboru nepohybuju, ale zahlídl jsem 2 takový zajímavý články a to je predikce poranění vlastně šlach u sportovců pomocí muskuloskeletálního ultrazvuku. U jednoho to bylo vyloženě, že se měřila tloušťka paratenonu, což měla být nějaká predikce poranění, myslím, achilovky, a u dalšího už to byla i tuhost té šlachy, případně tloušťka té šlachy a tak dál. Dělá se to ve světě, děláte to vy, má to podle tebe význam? No, bežecká achilovka je častý nález a častokrát sa stretám, že absolútne nebolestivý. Stretám sa s tým, že tieto achilovky asi troška ľahšie sa roztrhnú a ja nemám na to čísla. Nepravda, že nešiel som do hĺbky, ale samozrejme predúrazové tendinopatie sú časté a ja sa tiež snažím zapnúť ten mikroflow, ten Doppler, aby som zistil, do akej miery vrastajú tie cievy z Kegerovho telesa tukového, a kolegyňa je zameraná intervenčne, ona robí aj tie hydrodisekcie, to znamená, že pri tej bolestivej symptomatickej tendinopatii oddeluje a rozrušuje túto neurocirkulačnú bolesť v podstate achilovky a hovorím, prekrvenie a hrúbka. Či sú tam nejaké na to dáta, neviem. Elastografia tiež bola sa tvárila ako veľká metodika nová pri Sone, že prediktívnu hodnotu bude mať, ale tam nie sú dáta. My sme to nezakúpili ako software a nemám s tým skúsenosti. Kolega tiež na prstníkoch to odmietol robiť. Veľké firmy to tlačia ako možnosť, ale neviem, možno máš iné informácie, ale popis morfologický a funkčný s tým, že náznaky hypohypogenít alebo nejakých drobných trhlín väčších, lebo však tendinopatia je v podstate mikrotrhliny v tej šlache. Keď vidíme už väčšie, treba to popísať, kalcifikáty takisto. Takže to je prediktívne, ale nejaké štúdie nemám. Jeden konečný terén ma tlačí do toho, aby jeho mužstvo bolo oskenované na morfológiu, typológiu hamstringov celého, a mal tam nejaké zranenia viac a že nechce niečo vedecky tvoriť. To znamená, chce zmerať určitý, tuším, sme sa bavili o jednom svoj bicepse a chce penetračné uhly a chce nejaké hodnoty u každého, dať to do nejakou súvisu s testami. Neviem, zatiaľ som to nezačal robiť, tiež ako predikciu, ale pravdepodobne to je smer, že to sono sa dá x-krát opakovať a prognostickú hodnotu bude mať, ale nemám s tým skúsenosť. A myslíš si, že je nezbytný pro pro diagnostiku tendinopatií používat ultrazvuk, anebo že to je spíš jako doplněk pro ověření, když nám ty symptomy jako sedějí? Je to tiež len skúsenosť. S športovcami mám skúsenosť so stupňom prekrvenia, že stupeň bolestivosti je, že keď sú tie menej prekrvené šlachy, chronické tendinopatie, tak nie sú prekrvené. Keď sú reaktivované a majú drobné cievky naplnené, prúdi tam krv a je tam prietok, tak je to bolestivé. Takže sono by som, ako pri achilku by som vždy začínal sonom, bohužiaľ na Slovensku sa začína magnetom vo veľkej väčšine prípadov, magnetickou rezonanciou. Zbytočne čakajú, zbytočne to drahé. Zbytočná tady. Je to fakt, má význam podoperačný, možno aj predoperačné zranenia sú veľmi pekné. Mali sme basketbalistov, ktorí mali roztrhnuté a vedeli sme pekne tie kypte zmerať dynamicky. To na magnete to niekedy akutná fáza je s tým hematomom niekedy zle prezerateľná. Takže. A vidíš u těch tendinopatí, když máte ty sportovce, že tam vlastně potom nějakým protokolu, ať už tam jsou nějaký pasivní, aktivní terapie, zatížení té šlachy, že po x týdnech je tam nějaký zlepšení třeba v tom prokrvení a v té struktuře, nebo že to tělo si spíš jako na to zvykne? Ja si to fotím a snažím sa to mikroflow zapnúť a porovnať. Mám to v počítači, mám kvázi taký PAX alebo taký archivačný systém a vidím staré nálezy a bavím sa o tom, že mi to nejak koreluje, že menej ma to boli, menej je to prekrvené. A niekedy samozrejme aj z menej šírky dojde troška, keď je to akutne opuchnuté, ale väčšinou je to fixované už potom na tých 12 plus milimetra tie achilovky a používam to, porovnávanie. Preto tá dokumentácia je dôležitá, aby člověk, že si to tak pamätám, to nestačí. No. Jasně. No. Tohle mě hodně zajímalo, protože vlastně ty protokoly cvičební, co my máme na oblast těch úponů těch šlach,
tak, nebo obecně na ty tendinopatie, tak ne vždycky v těch výzkumech, aspoň co máme, tak je tam nějaká strukturální změna, ale už se změní právě ty symptomy, že ten člověk už jako se cítí líp, už nemá takovou bolestivost, už ten flare-up není třeba takovej při běhání a tak dál, ale ten člověk třeba, když pak měřili právě třeba tu hustý šlachy a další strukturální vlastně proměny, tak ne vždycky tam byla nějaká statisticky významná změna po nějakým 8-12 týdenním cvičebním programu, což jsou vlastně 3 měsíce, tak mě to právě zajímá, jestli v praxi to vidá, že se to lepší se to třeba rychleji, pomaleji. Nekoreluje to s klinikou, máš pravdu. Tá klinika je niekedy úplne iná, alebo zmiernená adaptácia organizmu, je to zložitý komplex, čo sa týka denervácie, eventuálne zníženia, ten prach bolestivosti, ak sa mení pri tých chronických alebo pri tých akutných, takže preto pre mňa je to veľmi záhada, že niekedy vyššie stupne sú menej bolestivé, tam sa hovorí, že dojde denervácii tej časti a vlastne ona chce cvičiť, dokonca niekedy aj kompenzujú tie hamstringy, že majú pomerne dobré výsledky, takže ako je to dosť vedecké a je to dosť veľa dát, treba vedieť, aby človek mal nejaký správny názor na to, ale ako radiológ si tú diagnostickú morfologickú časť sa snažím zlepšovať ale som otvorený, hovorím, začneme možno ten výskum tých hamstringov a keď budeme mať čas, tak budeme robiť nejaké také porovnávanie, je to zajímavé určitě. Mně to taky přijde zajímavý, že vlastně to tělo to ne u každého vyhodnotí stejně, že jo, někdo má minimální nález a bolest je obrovská, někdo má velký nález, bolest je menší a asi to zase koreluje s tou multifaktoralitou ty bolesti, že tomu přispívá daleko víc faktorů a ta struktura je pouze jedna část a u někoho promlouvá víc, u někoho promlouvá trošku míň, jak to vyhodnotí ten nervový systém toho člověka. A vlastně teďka mi napadla ještě jedna věc, dost často vlastně v praxi, aspoň z těch vědeckých dat setkáváme s tím, že ta struktura tak nám vlastně dohání potom ty symptomy, že při té rehabilitaci i při výhřezu třeba meziobrotlových plotýnek člověk už je zlepšený, ale ten výřez se třeba zlepší až delší dobu potom, co už ten člověk se cítí líp jako na zobrazovacích metodách. S tím se setkáváme třeba docela často. A tohle to vlastně teoreticky by mohlo platit i u těch achilovek a teoreticky u těch hamstringů, jak jsem říkal, že někdo už se vrátí třeba do sportu, byť tam je furt vidět, že třeba toho hojení ještě nebylo úplně tak daný. A nebo jsme ho jenom vrátili dřív a ty ostatní části toho hamstringu to udrželi. Áno, kompenzácia, adaptácia a to prekrvenie alebo recepcia. Samozrejme, je to zaujímavé, sonografia na to nestačí, musí tam prísť aj fyzioterapeut, športový lekár. Som otvorený, hovorím, týchto výskumným veciam, ale je na to málo času. No. To úplně tomu chápu. Ještě poslední věc, co mi teďka napadá, tak je, věnoval ses někdy v rámci třeba toho sona nebo magnetické rezonance zobrazení, vlastně podrobnějšímu zobrazení svalů. V rámci toho my v praxi se snažíme ovlivňovat například muskuloskeletální myofasciální trigger pointy, anebo se používá třeba metoda Steko, která se snaží vlastně o nějaký větší skluz těch jednotlivých fascí po sobě, kdy se zase snaží o vyplavení hyaluronanu a tak dál. Na tohle to se nějak zaměřoval, nebo to jde úplně mimo tebe? Keď som robil magnet, nemal som také znalosti fascie a je to fascinujúce, jak tie fascie sa klžú. Je to skvelé, že ja robím manévre dynamické, povedzme pri tých defektoch, že či sa neotvárajú tie trhliny a tie fascie sú častokrát zrubnuté, alebo ten pohyb nie je taký hladký. Ale nekvantifikujem to, len to popíšem, častokrát nálitku tie fascie popíšem a koreluje to s tým, že je tam nejaká taká neurčitá bolesť, alebo nie je to nejaké závažné a ich to obmedzuje. Takže popisne to popíšem. A čo sa týka nejakých iných vedeckých vašich poznatkov, s tým nemám znalosť. Jasne. Ja som typický ateist, ja musím vidieť, až potom verím. Takže bylo téma, zobrazovanie fascie je veľká téma, ale fascie sú veľká téma. Čo som múdrych radiologov zachytil, čo mali workshopy na Európskom kongrese radiologickom, tak jednu som si zapamätal z ich prednášky, že fascie sú nositeľmi bolesti. V podstate cez fascie prebiehajú neurálne zakončenia a nervy, čo je veľmi dôležité a na to sa nemyslí, že tie fascie sú citlivé veľmi. A preto aj teraz tým neuroimaging, tým perfilným nervami ideme po fasciách a pekne mi to ukazuje kolegyňa, ja sa nevenujem týmto neurom.
že jak pekne tie periférne nervy sa rozvetujú a tie senzitívne alebo iné vetvy sú rozdelené. Laterálny femorálny kutánny nerv, jak sa to presne hovorí, sme mali dvoch pacientov teraz pri oblasti triesla, mali anomálne zrubnutie a vlastne chronické dráždenie. Tiež s bolestivosťou, len senzitívnou. A s touto diagnózou som sa nikdy nestretol a začal to násono chodiť. Takže zajímavé. Mě hrozně zajímají tyhle vlastně varianty toho, jak ten člověk, každý je trošičku jiný, že to není jak podle toho atlasu, co se učíme ve škole, ale že každý mu ten sval vede trošku jinak, nebo třeba víme u piriformisu, tak vlastně, když nám vede nervus ischiadicus, tak může vlastně procházet skrz piriformis, může jít nad ním, může jít pod ním a těch variant vlastně i asymptomatických může být víc. Na to sa hnevám, keď mi piriformis následne indikujú, lebo je to dosť hlboká štruktúra, nevidím to úplne ideálne. A je to strašne často citovaná diagnóza od vás, ja neviem, či mám tomu až tak veriť. Na magnete to ale synovial piriformis má každý druhý od a ja neviem, z magnetické viem asymetriu popísať, ale až tak moc tej patológie tam nevidím. No. Jo, no právě to je to, že my jsme dost často podle mě naučení na nějaký název, co se často opakuje, že jo, tohle je od esíčka, to je esí skloubení, to je jasný, tak, no. Tohle je piriformis syndrom, to je jasný a dost lidí to diagnostikuje jenom tak, že řekne, čím podle čeho to poznal, no bolí ho to tady, což ještě nemusí být úplně právě to, že strukturálně tam musí být nějaký problém. Dobrá, pomalu se blížíme ke konci. Chtěl bys říct něco na závěr, čím bys třeba chtěl namotivovat studenty fyzioterapie, aby se víc o tuhletu problematiku zajímali, aby třeba navazovali spolupráce s nějakými radiology, i ať už v rámci sportovní, anebo i klasické klinické praxe. Něco takového. Ja v prvom rade chcem poďakovať ešte raz a je to všetko robota vášho fyzioterapeuta, ktorý sa s tebou dobre pozná a on, ktorý začína už 8 rokov, tuším, robíte to. Takže on veľa učí tiež a o tom učení to je, ako hovorí, že treba robiť veľa kurzov, treba sa stretávať a nebať sa a treba spolupracovať alebo požičiavať si tie hodiny na radiológii a viem, že máte skúsenosti s anatomickými ústavmi a tak ďalej, že na tých fakultách to funguje, že máte tam sonografy a ja sa snažím či v športových, aj štátnych alebo súkromných centrách doporučovať, nech si kúpia sonograf, či už čo sa týka fyziologickej adaptácie svalovej alebo iných patologických stavov, že nech začínajú a nech nie len na povrchu, ale aj do hĺbky by videli, aby sa učili anatómiu takto a ja som otvorený, snažíme sa robiť 2-3 kurzy ročne a určite dáme nejaké avizo, keď teraz sme mali na tom štadióne kurz pre futbalových fyzioterapeutov, takže toto je cesta, že vzájomná komunikácia a vymienianie si skúsenosti pacientov, takže som veľmi rád, že som dostal pozvanie a skúsime niečo na Slovensku zorganizovať a zavoláme vás, vašich špičkových fyzioterapeutov. To zní skvěle, když bys něco takového organizoval, kde se o tom teda lidi dozví? Je to někde na tvých stránkách? Máme zatiaľ rozbiehajúcu sa stránku cez sociálne siete na našej firmy Medirat. Tam sa to propaguje, tam boli posledné nejaké kurzy a budeme sa snažiť mať aj na web stránke odkazy, takže začíname tieto sociálne siete rozbiehame a uvidíme. Už som videl Instagram, určite sledujte nový Instagramový profil. Ďakujem pekne a keď otvoríme väčšie centrum, tak bude určite priestor aj fyzický priestor, aby sme tam vedeli na mieste urobiť. Ja mám rád tie akcie, keď sú na mieste, robia to kopec kondičných trénerov, robia v posilovniach už akcie alebo vašich, kde ste v styku s tými pacientami. A ja tiež som bol pozvaný, že som mal sonograf v rámci fitka a tak ďalej a tam sme sa bavili o tom, že ako komunikovať, aké sú nálezy, red flags a tak ďalej, takže my a na štadiónoch to vo svete robia bežne. Takže toto je cesta, že troška byť blízko tých športovcov, ale aj nešportovcov, lebo tie fitka sú plné majstrov sveta a treba ich edukovať, lebo je veľký boom 40 alebo 50 ročných športovcov, ktorí chodia k nám a ženy výrazne stúpajú tiež vyšetrenie u žien, ktorí sú preťažované a tak ďalej, veľa cvičia. Takže sme otvorení v spolupráci také spoločnej.
To zní skvěle, určitě předáme kontakt i do popisku u podcastu, takže kdo by chtěl, může na to určitě kliknout. A ještě poslední otázka na závěr, taková mimo to odborné dění. Doporučil bys nějakou literaturu, kterou teďka čteš, nějakou knížku? Momentálne, to si ma dostal teraz. To si nečekal. Ktorú teraz tu? No nie, ja momentálne využívam strašne veľa separáciek, takže konkrétnu knihu teraz žiadnu nečtu. Teraz momentálne nečítam žiadnu, ale rád by som poukázal na napríklad ten guideline, čo som ti dal, ale veľa radiologov sa snaží tak vedecky a priateľne robiť články. Európska radiologická spoločnosť má strašne veľa článkov, máme pravidelný kongres vo Viedni každý rok a tam sa venujú fakt celému telu a podrobne a začínam cítiť od tých radiologov, že aj vo svete, ja som mal tu čest, som bol v Aspetáre, kde je radiologická klinika v rámci kliniky športovej medicíny a že posledné roky to sa pohlo a publikujú veľa článkov. Aj z toho Aspetáru som čítal kopec teraz článkov a treba si vyberať z radiologickej literatúry veľa. Lebo keď som si pozeral iné odbornosti, je to len také okrajové, to zobrazovanie, alebo také len tak spomenú, ale robia to radi, hej. Ale dopodrobná to robí radiologická spoločnosť európska alebo americká veľmi dobre. Takže literatúru takto separátky a tak dále. Nečítam žádnou knihu teraz momentálně. Jo, dobrá. Já ještě jednou strašně moc děkuju, že jsi přijel pozvání. Je to pro mě fakt čest. Ještě, že jsi dojel takovouhle dálku až semka. Fakt si toho vážím. A doufám, že se nevidíme naposledy. Doufám, že zase třeba zorganizujeme nějaké společné setkání a zase budeme mít možnost si popovídat. Takže ještě jednou děkuji. Ďakujem pekne za pozvanie.